moji sledovatelia, ako vidíte, práve som prešiel supersky ťažký level tejto hernej novinky. Husto! Nezabudnite sledovať moje sociálne siete. Husto, čo to má? A samozrejme lajkovať môj kanál. Haló. Do zbaranenia, ahojte. Husto, čo to má znamenať? Hovor hlasnejšie, nepočujem ťa. Čo sa tu deje? Už mám 100 komentárov! Gusto, môžeš ma chvíľu počúvať? No, počúvaj tento, že Gusto je najfrajerskejší barán na svete. Gusto, môžeš ma... Alebo tento, Gusto si cool a je vždy s tebou zábava, no presne tak. Jej, no čo tu máme ešte? Tak možno... To čo si urobila? Gusto, môžeš mi vysvetliť, čo má toto všetko znamenať? Je zo mňa influencer. Práve som vysielal, ako hrám hru. Ale veď ja tu mám za chvíľku vysielať reláciu. V pyžame? Dneska ste tam. Verka, ešte loptu. Čo najčastejšie robíš na mobile, tablete alebo počítači? No, pozerám YouTube alebo hrám hry. Hrám hry. Hrám sa takú futbalovú hru. Si niečo na Google googlím. Hrám a pozerám nejaké videá. Takú hru hrávame s mojou sestrou. Pozerám si YouTube. Volám si s kamoškami. No vlastne buď pozerám, že ako sa robia také, že koláče alebo niečo také, a vlastne niekedy pozerám nejaké blbosti, čo tam sú. No ja nemám mobil, ani tablet, ani počítač. Lebo ma to nebaví, radšej hrám s mojim bratom futbal. Čo by podľa teba deti nemali robiť na internete? Nemali by na mobile pozerať strašidelné príbehy, potom by nevedeli až tak dobre zaspať. No a deti by nemali tam hrať také hry, kde sú zabíjačky a pištole, lebo potom sa oni to naučia, tak budú starší a môžu to aj niekedy urobiť. Mali by pozerať online omšu a nemali by hrať hry. Mohli by tam pozerať na YouTube napríklad Gusta. A je dôležité aj, aby sme si nepísali s tým, koho nepoznáme. A aby sme nehrali hry s tým, koho nepoznáme. A že napríklad niekomu pošlu peniaze, že im niekto povie, že im niečo kúpi a oni mu za to pošlu peniaze. To je najdlhšia vec, ktorú môžu urobiť. Verka, lopta! Gusto, na čo to tu všetko vlastne máš? Už som ti povedal, je zo mňa influencer. A preto potrebuješ aj tento vysávač? Nie, keď mám zapnutý vysávač, lepšie sa sústredím. A na čo? Na to, čo mám hovoriť svojim divákom. Aha, a čo také im vlastne hovoríš? No, všetko možné. Napríklad, že ako sa mám, aké hry hrám. Je to veľmi vyčerpávajúce. A čo z toho majú tvoji diváci? Môžu sa na mňa pozerať a dať mi like. Like? Aha, palec hore, chápeš? Ja viem, čo je like, ale nemal by si svojich divákov radšej niečo naučiť? Vieš, nie je dôležité, aby si rozprával veľa, ale múdro. V tom prípade môžeš byť radšej ticho. Vieš o tom, že existoval muž, ktorý nerozprával vôbec veľa, ale keď už niečo povedal, tak to stálo za to? Tiež bol influencer? Pozrime sa a uvidíme.
Zdravím vás, deti premilé. Dnes sa s knihou trošku stíšime. Prečo zrazu toľká tichosť? Pretože aj to je čnosť. Psst. Počujete? Len ticho? Nič viac? Viete, že v tichu k nám prehovára Boží hlas. Nie tak, že naozaj počujeme nejaký hlas, ale tak, že to cítime srdcom. Je ťažké rozlíšiť, čo si myslíme, že počujeme a čo nám Pán Boh hovorí naozaj. Preto sa na počúvanie musíme poriadne sústrediť. Poznám muža, ktorému sa darilo počúvať Boží hlas veľmi dobre. A Boh mu rozprával veľa, veľa múdrych vecí. Tak sa aj on stal veľmi múdrym. A o kom hovorím? O Tomášovi Akvinskom. Pochádzal z Talianska a už ako 14-ročný študoval na vysokej škole. V takom veku u nás zväčša deti končia len základnú školu. Tomáš bol veľmi tichým žiakom a tak si jeho spolužiaci spočiatku mysleli, že je vlastne hlúpy. Volali ho nemý kôň. Keď ho však jedného dňa učiteľ vyzval vysvetliť učivo, všetci zistili, že napriek svojej mlčanlivosti Tomáš učivu rozumie a vie ďaleko viac ako jeho spolužiaci. Učiteľ mu predpovedal, že raz ohúri celý svet svojou múdrosťou. Tak sa aj stalo. Tomáš sa stal uznávaným filozofom a učiteľom teológie. Teológia je veda o Bohu. Učil na významných európskych univerzitách, napísal niekoľko kníh a všetci obdivovali jeho obrovskú múdrosť, ale aj skromnosť. Sám tvrdil, že jeho múdrosť nepochádza len z kníh, ale že najviac sa naučil, áno, v tichu, v modlitbe pred svetostánkom. Pán Boh mu odkryl veľa tajomstiev a on sa ich snažil odovzdávať svojim žiakom, preto ho nazývame aj učiteľom cirkvi. Tichosť je čnosť, ktorá nás učí múdrosti, rozvážnosti a rozumnosti. A o nich sme si hovorili už minule. Pamätáte? Tak pst. A nie len akože, aby sme vyzerali múdro ako Tomáš Akvinský, ale naozaj. Tak, aby sme sa sústredili na to, čo chce povedať Pán Boh práve nám. Ale ja nie som Tomáš Akvinský. Akvinský. Čo ty myslíš? Neviem divákov zaujať svojou múdrosťou. Zaujmi ich sebou, tým, v čom si dobrý. A to je čo? Určite na niečo prídeš. Podáš mi vysavač. Vieš, potrebujem sa sústrediť. Ticho nás môže veľmi veľa naučiť. Keď sme ticho, môžeme spoznávať samých seba. Počkaj! Čo to robíš? Ticho. Mám byť ticho? Nie, akože ja som ticho. Aha. Zase rozprávam. Ako spoznám samého seba, keď neviem byť ani chvíľku ticho? Nič si z toho nerob. Chce to len tréning. Tréning? Hovorí sa, že v tichu rozpráva Boh. Tak si predstav, že ho počúvaš. Nikoho nepočujem. Gusto! Ja viem, zase rozprávam. Ale nie. Veď pozri, toto si urobil úplne sám. Mohol by si také niečo naučiť aj mňa a našich divákov? Mohol, ale vás naučím asi niečo ľahšie. Máš pravdu, toto by som teda asi ja nezvládla. Ahoj.
Ahojte kamoškovia, vítajte v mojej dielni. Dnes si povieme, ako urobiť parádnu papierovú lodičku. Poprosím moju šarmantnú asistentku Verku o papier. Super, a poďme na to. Tak Verka, poďme na to, dobre? Som pripravená. Tak teraz zoberieš papier a prehneš ho na polovičku. Aha, je ti to skvelé. Počkaj, musím presne, aby to potom dobre sedelo. Tak, prehneš. Teraz to zoberieš a prehneš to opäť na polovičku. Aha, takže teraz zase na polovicu. Tak. Verka, a teraz nás čaká striežka. Aha, ako taký domček. Presne tak. Tak toto zohnem. Poriadne, poriadne. Druhú stranu. Áno, áno. A vieš čo? Ukáž to mne, ja to opravím. Dobre, aha, tak aha, dobre, poriadne tak. To treba dobre. Ucapať. Tak, super. Ďakujem. No a teraz? Prejdeme spodný list. Aha, takto. Tiež to poriadne pritlačím. Samozrejme. A urobíme takéto rozšteky. Zahneme rozšteky. Dobre. A to isté asi aj z druhej strany urobíme. Presne tak, Verka. Ty si šikovná. To isté z druhej strany. Tak, poriadne to pritlačíme. Zahneme rozšteky. Vynikajúco. Jej, vyzerá to ako taká čiapka. Áno. No a teraz komplikované pozor, musíme to otvoriť a prehnúť takto. No ale pozor, nekončíme. Zoberieme rožtek a prehneme ho v polovici. Čiže nie úplne, iba taký kúsok tam nechá. Presne tak, a to isté aj z druhej strany. Jasné, tak isto z druhej strany. No a pozor, prichádzame do finále, otvoríme a otvoríme. A loďka je hotová. Tadá! A lodička je hotová. No a môžete sa s ňou kúpať aj vo vani. Ale len 5 minút, potom sa vám rozmočí. Tak ahojte a čau! Je to krásne. Nie. Nie? Je to supersky krásne! A kde si sa to vlastne naučil, Gusto? Že by v stovečkovskej škole? Netuším. Asi som musel byť niekedy chvíľu ticho. To je šéf. Čo si to urobil? Ticho nás môže veľmi veľa naučiť, vieš? Lodička, lodička, lodička. Tadá, a loptička. Poď. Áno. Super. To už je po 6 ráno? Kto sa prvý ozve, musí tomu druhému navaliť obed. Dobre? Dobre. Tak odteraz. Čo robíš? Vyhrávam. Tak díky, no. No, vajkiki. Páči sa ti moja relácia? Klikni na tlačidlo odoberať a budeš ako prvý vedieť o všetkých mojich nových videách. Tak poďme rýchlo. Klik.